Na čo sem ťaháš mňa? Mala by tu byť ona, aj s tým chrabrenkovským hovedom. Ja viem, že je to ťažké, ale skús zachovať chladnú hlavu. Ja sa tam musím vrátiť a vlastnoručne ich uškrtiť. Chceš ísť rovno do väzenia? Čo, nestačilo, že si mu zdemoloval auto? Vieš, aký to bol pohľad, Kováč? Bože, ja som ich zbadal v mojej posteli. V tej posteli, v ktorej sledujem seriály, v ktorej hrám na mobile moje hry, v ktorej každý večer jem moje obľúbené párky, tak ja som ich tam našiel. Ako... Ja to ani vysloviť nemôžem, Bože. Tu si. Aha, ahoj. Čo, prišla si prosiť o odpustenie neskoro? Ja? Proste o odpustenie? Zničila si všetko. Celý náš krásny vzťah. Krásny vzťah? Veď to boli ruiny. Nebolo s tebou dobre. No ale to, že tebe bolo dobre, to neznamená, že to je dobré manželstvo. Ako ty si si celé noci, celé dni si si žil svoj vlastný život. Ako mňa si sa mesiace nedotkol. No tak sme mali nejaké nezhody, no Bože. Vieš, čo je problém? Že ty žiješ tou starou babkou. Stále. Ja mám pocit, ako keby bola súčasťou našej domácnosti. Zorka je predsa mŕtva. Áno, je mŕtva. A čo si robil celé tri noci po pohrebe? Chodil si a hľadal si jej pozostatky. Ja som mal vedieť, že ti Zorka tak varí, veď si by to bola... 100 000 krát som ti to hovoril, 100 000 krát. A si mi slúbil, že sa zmeníš. A čo sa stalo? Absolútne nič. Áno. A tak si začala spávať s inými. Áno. Áno, priznávam sa. Áno, lebo ja som bola zúfala. Zúfala! Zorka bola moja Zorka. Pracovná náplň. Zorka. Iba pracovná Zorka. Náplň. Čo Zorka. Ti mám na to povedať? Ja za to Zorka. Nemôžem, že sme mali v obci mafiánku svetového kalibru. Zorka, Zorka, stále len Zorka. Ja už nemôžem počuť to meno. Kam ideš? Počkaj, Gabi. Ja idem k mame. Máš 3 dni na to, aby si sa vypratal z domu. Potom vymieňam zámky. Nehovor, že to je koniec, toto. Kováč, nie. Je mi to ľúto, Ula. Mal som ťa počúvať. Prečo som ťa nepočúval, Kováč?